Na futbalovom štadióne v Partizánskom sa konalo v závere týždňa ďalšie leto v sieti. Nechýbali netradičné atrakcie a tiež rôzne športové aktivity. No, na dnešný deň sme sa snažili zorganizovať podujatie pre rodiny s deťmi, ktoré v podstate má za úlohu troška samozrejme zviditeľniť tú značku sieť, že je tu aj takáto, pretože v našom regióne je to nie moc známe, takže primárnym cieľom môjim je zviditeľniť značku sieť a urobiť podujatie také, aby sa zabavili deti s rodičmi a spojili sme to s futbalom, kde hrajú mládežnícke týmy. Myslím si, že ľudí sa tu nazbieralo dosť a evidentne si to užívajú, takže asi tak. Dokonca aj počasie nám vyšlo. Musím nemusím priznať, že je to aj výborná taká bezprostredná akcia. Stretli sa tu vlastne mladí, starí alebo staršia generácia, stredná generácia.